teď viete, že sa niečo stane. Niečo zlé. A chcete to zvrátiť, ale nemôžete si pomôcť. A jednoducho musíte ísť ďalej. Musíte. Vítajte u nás. Som riaditeľka kúpeľov, teším. Martin Lang. Moja manželka Pavla. Teším. Som ráda, že sme tady. Zaslúžime si to. Ak by ste čokoľvek potrebovali, sme to pre vás. Cítite sa tu ako doma. Čo robíte, vedúci? Som psycholog. Takže doktorko. A Hanus potrebuje pomoc s prípadom. Vypracovať psychologický posudok. Klasika, chce mě poslat dovolenku. Jízda smrti? O tom jsem četla. To byly 4 lidi, že? On tvrdí, že ho k tomu donutila nějaká entita. Veterná žena. Stanená v černom. Zjavuje se, keď fučí silný větor. Dostane se ti do hlavy. A keď se vysaje, najde si jinou obeť. To miesto. Zahráva sa s nami. Viete, čo si myslím, doktorko? V niektorých veciach sa netreba šprtať. Nikto sa neskrie. Nikto.